Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Vorotech. Dneska by som vám chcel ukázať takúto zväčšovaciu lupu Extol Light. Nebola drahá, bola 5 eur. Vypadá to asi takto. Náhodou mi padla do oka v predajni s priemyselným tovarom a s náradím. Veľkosť sklenenej vlastne časti tej lupy je 8 cm, čo je celkom dosť primeraná veľkosť. Podsvietenie má 3 kop LED diody, tie svietia dokopy 80 lumenov, čo je vlastne na prisvietenie celkom dosť postačujúce a zväčšenie lupy je 5-násobné, čo je celkom šikovné, hlavne pre majstrov, ktorí majú už nejaký ten vek a je problém niečo prečítať, takže tuto mi to nie je vždycky dobre zaostrí, ale základ je to, že je sklenená tá lupa a je vlastne o to viac odolnejšia voči poškrabaniu. Keď to máme niekde len v dielni alebo v garáži používame, tak za mňa celkom dobrý výrobok. Je to, tá obruč alebo ten rám je plastový. Je to potiahnuté nejakým pogumovaným nejakým nástrekom. Je to také príjemné do ruky. Nechladí to, že keď čujem v nejakej zamrznutej garáži s tým robíme. A to je asi k tomuto výrobku všetko. Bude to isto dobrý nejaký námet na nejaký dárček, teraz keď sa nám blížia Vianoce, pre domáceho majstra prekutila, alebo aj čo viem, pre nejakých starých rodičov. Napájanie, to som zabudol, sú klasické tuškové baterky 2AA. Takže oni sú výkonnejšie ako klasické mikrotuškové baterky, ktoré nevydržia toľko, takže je to hodnejšie. To svetlo je celkom primerané, nemôže byť moc silné, lebo keď nejaký text na bielom podklade čítame, tak by sa nám to lesklo. To je tejto lupe asi všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál odberom, lajkom, prípadne cez PayPal účet, ktorý pridám dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem.